mamičky, staré mamy, budúce mamičky a milí hostia. Ak existuje nejaký skutočne medzinárodný sviatok, je to Deň matiek. V ňom sa odzrkadluje jedinečnosť a nenahraditeľnosť matky. I keď tento sviatok u nás nemá dlhú históriu, každý z nás by si mal nájsť chvíľku, aby si na svoju matku spomenul. Vítajte nám, mami, mamky, mamičky, zasmejte sa, pozdvihnite starostlivé hlavičky. Dnes je veľký sviatok, mala by tu hudba hrať, sneženky a chodmalinky mali by tu rozváňať. Vy však skromné mamičky, málo ku šťastiu žiadate, stačí, keď veľkú lásku vašich detí poznáte. Prvú mamu, pre tvoju, mama moja, prepáč, že som tebe zlý. Ďakujem ti za všetko, čo pre mňa v živote robíš. Musí sa niekedy za moje činy hanbiť, počúvať na mňa reči, výmysly a polopravdy. Ďakujem za všetko, že sa o nás staráš. Oceňujem tú veľkú lásku, ktorú mi dávaš. Prepáč mi, že niekedy nezaplať. Kikičku z básničiek pre vás sme sviazali, aby ste, mamičky, viac smútok nemali. Nie ste vždy šťastné, ale pre nás veselé. Kytičku z lásky vám, mamičky, nesieme. Utievajte, hunečko, utievajte, mamka. U nás večere a Joanka. Moja mama, mama rada, často so mnou plány spriada. S mamou je hra pekná veru, rozosmeje izbu celú. Dáme nám.
posielam ti telegram. Tvojmu siatku, siatku mám, píšem veršik telegram. Tom veršiku láska sama, k tebe moja milá mama. Ako sa to číta smiešte, žiadny dlžen čiarka meče. Moja drahá mamická, ty môj sladký snícek, boskáva tá snícek. Mamulieka pekne prosím, silonky ja ráda nosím, štyri vlasy som už mala, to bála mi pristála. Aj oči som už mala, to bála mi pristála. A je to mňa celkom úzka, pokúbiši ma na búzka, pokúbiši ma bávate, vláda svojí srdkáže, pokúbiši ma mami, v zrkadlí sa slza šťastia. Vzácným chvíľam verí, že k nám sa vrátia. Mamin úsmev je tak nekonečne krásny. Pohľad do nás chystáš, chlebík tomu čaj.
A to všetko naj. Poštek ti dám, potom rýchlo do školy. Nezabudneš sa ma spýtať, či mám úlohy. Ja ti za to nosím dobré známky, veď jednotkám sa tešia všetky mamky. Letí, letí pesnička, k mamke zaletí. Počuj, drahá mamička, pozdrav od detí. Ty si naše slniečko, láskou zohrievaš. Vďaka mama, že nás tak veľmi rada máš. Utri si už slzičku, čo máš na líčku. Zaspievaj si vždy so mnou túto pesničku. Všetko, čo nám dáš, v chorobe sa postaráš. Hoď celú noc nespávaš, za zdravie sa modlievaš, svoju lásku rozsievaš. Páky, oci sú mi veľké, a je nové šaty, aj na mne sú pekné. Že som ešte mala, veľmi dobre viem, ale roky letia, ja narastiem. A konečne som pri tebe. To sú moje? A šie, že by boli. Veď sa pozri, ako by ti z oka vypadli, tak sa na teba podobajú. Máš pravdu. Čo, moji malí? Zohrievam mliečko, asi ste hladní. A čo to tu smrdí? Fuj, musím vás prebaliť. Pomôžeme vám, tu si láhnite a hneď vás vyšetrím. Nebojte sa, nie je to nič vážne. Váš manžel je len zťažený, pretože už pár dní nič nejedol. Prepáč, myslel som si, že to zvládnem. No, teraz viem, aké si to mala sama ťažké, ale teraz to spolu hravo zvládneme. Všetko ti bude líp, všetko ti bude. Tú, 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 tú
neporaditeľný, chápavý aniel v ľudskom tele. Mama je bojovník neporaziteľný, čo k problému vie sa postaviť smele. I v núdzovej situácii je tu mama, ktorej náruč teplá chráni. Tá milá, dobrá, chápavá dáma, nevyrovná sa jej ani milión... Pamätáš si, mamina, jak veľmi si sa tešila, keď zistila si, že som v tvojom brúšku. Keď uzreli sme tento svet, rozvinul sa najkrajší kvet. Ten kvet sa volá pravá svetá láska. Halleluja, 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 halleluja. Keď sme rokov 6 mali, do školy sme sa vybrali a plakali sme všetci, to je pravda. Veď dobre nám dá.